Dámy a páni, prichádzame k tej tombole sľubovanej. Ja by som len povedal, že výťažok z benefičného MMA zápasu, ktorý bol dnešný večer, a rovnako tak aj výťažok z celej tejto tomboly pôjde, bude venovaný na dobrú vec, a to nám viac povie o tom Dravčo. No vždy robíme vlastne to, čo sa vyzbiera na tombole, a teraz vlastne aj Marek sa zapojil do toho. Vždy to dávame, tak jak povedal Tomáš, na nejakú dobrú vec. Väčšinou je to na nejaké deti. DJ, prosím ťa, vypni tú hudbu, lebo to je dôležité toto. DJ. Išiel na pivko. Tentokrát sme to sa rozhodli dať dospelej osobe. Je to vlastne manželka nášho kamaráta, ktorý je tréner, zápasník, vychová mladých borcov, a ona má problémy zdravotné, tak sme sa rozhodli, že výťažok teraz venujeme jej, a veríme, že je to aspoň čiastočné, že im to pomôže. Takže tak, ďakujeme všetkým, ktorí si zakúpili listky, a veríme, že dary, ktoré vyhrajú, budú pre nich zácne. Ďakujeme. A tu náš kamarát, spolubojovník a spoluparťák a spolupracovník Marek Božik, ktorý tiež tu mal zápas dnes, kde sa tiež za to zasadil. Takže ja by som dal slovo, aby povedal tiež niečo k tomu, lebo on tomu tiež prispel. Marek. Ahojte, tak chcel by som všetkých teda pozdraviť a poďakovať, že ste prišli aj zápas, ktorý sme sa teraz rozhodovali dneska. A chcel by som tieto peniaze, ktoré som vlastne poskytol. Tak všetky tieto peniaze, ktoré som vlastne cez moje tričko Božik Army, ktoré som vlastne vytvoril a popredával ľuďom, tak výťažok z týchto tričiek som vlastne tiež venoval do tejto dovoly, a tieto peniaze to môže pomôžu. A neviem, tak chcel by som poďakovať všetkým mojim partnerom na tomto tričičku. Takto na to natočiť. Chaos, MMA Talenty, Bifko, potom Martin Hricka a Alpha Industries. Takže týmto sponzorom veľmi pekne ďakujem za pomoc a ďakujem vám všetkým, že ste dneska prišli podporiť tento event. Priatelia, kamaráti, sponzori, veľmi sa ospravedlňujeme, keď sme na nejakého sponzora zabudli. Dúfam, že sme všetkých vymenovali. Keď nie, tak nebuďte nahnevaní, máme toho strašne veľa, dnes to bolo ťažké. Ale v každom prípade ďakujem vám všetkým, ktorí nás podporujete. Podporujete dobrú vec a podporujete túto hlavne slovenskú akciu, ktorá už teraz získava tradíciu. Takže zatliskajte sebe hlavne, všetci, čo ste ešte ostali. A do tomboli vecné dary venovali hlavne Miloško Máťuš. Miloš Máťuš, vinárstvo, vráči veľmi dobré vínko. Okrem toho Lacko Méry. A Laci, kde si? Taktiež Warzone, taktiež Aenda Universal, ktorí venovali, a aj Günther prispel, aj Tomáško, aj naši priatelia prispeli. Takže, teraz ide tombola, už nebudem kecať. Ďakujeme veľmi pekne. Prajme vám ešte pekný večer, ešte dobrú zábavu. A veríme, že sa vidíme opäť. Predpokladáme, že v marci ďalší Warzone.